Ako ty nemáš mobil na šéfa? A kde je teraz? Po Vatikáne. To ide, Puco. Víš? Myslíš, že vím? No tak sa vymačkni. Pri Humennom. Ale debil, pri Humennom není nič. Kde je Vatikán? Vatikán je v Ríme. Haló? Taxi? Koľko by stála jedna cesta do Vatikáňa? Ty, Puco! Áno, Lačike? Ejdeš ty nejak rýchlo? No ja? No ja, ne? Ukáž? Počkaj, mne sa nezdá, že ideš nejak extra rýchlo. Daj, blázen. Koľko ideš? Ja nevím, 20 minút. Zemrem z teba rovno celý. Rýchlosť, jakú máš rýchlosť? Jaj, 140, Lačike. A čo ty furt do mňa, čo? Len sa pýtam. Čo sa nemôžem opýtať? Len pozri. Orgán. Jak tam stojí? Pozri, jak máva, čo od nás chce. Ja možno chce, aby sme ho zväzli, ne? Môže byť. Zastanem. Zeber ho. Vaše doklady, pán šofér. Čo hovorí? Že chce doklady. Však nech si kúpi. Že si kúp, ne? Vodický, technický, občanský. Joj, takto, chlapec, ale však toto ja nemám. Ako môžete jazdiť bez dokladov? Jo, však normálne, ne? Sem nasadem, dám kľúčik, naštartujem takto a idem dopredu, ne? Takto idem. Ja. Viete, čo ste sa dopustili? Čo hovorí? Či viem, čoho som sa dopustil? Ty si sa niečo To je blbosť, to sú plané ohováračky, on nikoho nezabil. Pán Orgán. Ticho, Lačike, no. Ja pravda, že som ukradol na základnej škole keksík, ale o tom už neexistujú dokazy žiadne. A to ani nenaplnilo skutkovú podstatu činnosti, lebo bol mladistvý. Akú máme dovolenú rýchlosť v obci? Ak si ju dovolíme, tak ju máme povolenú, ne? Si tak jak dáte, jak oné, ne? 60 km za hodinu. Počuj, ale keď to si ty takúto nízku príblblú rýchlosť povolil? Ale jak môžeš ty na mňa položiť takúto otázku triviálneho typu? Ja? Jasné, že ne. No však ani ja ne, kto to takto povolil? A vy ste išli koľko? Čo ja viem, 20 minút. 140 km rýchlosťou za hodinu. Vystúpte si z auta. Čo si sa zbláznil, zelený panáčik? Však vonku je zima, nejdem nikam. Povedal som, okamžite si vystúpte z auta. Čo zas chce? Aby sme vystúpili z auta. Čo mu kompletne zadrbávaš, však vonku je zima. Povedz mu, že vonku je zima, ak to neví. Vonku je zima, ak to nevíš, zelený panáčik. A počúvaj ma sem, ja na takéto debiliny nemám čas, ak ja idem za papežom sa očistiť na misiu, vyspovedať. Naposledy vás vyzývam, aby ste si vystúpili z auta. Pozri sa na ňu, jak zčervenal, chlapec. Iné, pre jeho pokoj duše to urobíme, ne? Uco, sme na vážnej misii, pre chlapca to môžeme raz urobiť výnimku. Jaj. Do prdele, padol mi kver. Okamžite položte tú zbraň. Čo si sa zbláznil, ty? Držíte tú zbraň legálne? A ako, Puco, však videl si, že už by niekto držal vác legálne zbraň, než ja? Položte tú zbraň, lebo vystrelím. Ale ty si není kompletný, tak ja idem za pápežom, vykonávam svoju cestu čistoty, aby som bol lepší človek a taký... Čo je, Lačike? Aj, Puco, ja som ti mal hrozný sen. A čo sa ti snívalo, Lačike? Si predstav, že ak sme ti išli za tým pápežom, tak ti nás pristavil orgán činný trestnom konaní. Sme snívali takú verbálnu slovnú potičku
a všetci sme sa naraz všetci komplet zakilovali. Už, Lacike, blbý sen, veľmi blbý sen. To je puco. Dobré ránko.